tam nie widzę. No. Polacze, nie wiem, co się robi. Powiem, jak mi tak robi. Ako málo kde býva také. Áno, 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 mesa to tiež veľmi páči, no tá trasa. Pozerám, že okrem štartového pola sa nám zaplňajú aj tribúny, takže nikto nepodhodnúte bez toho. Napätie stúpa, kamera sníma. Vyhlásenie celkových víťazov kategórii muzí. Poprosím Mariana Melikarčíka, Adama Kobíka a Miroslava Borovku, aby prišli opäť medzi nás. Vytratili rekord 27-37. Už je to chce potles. A ako motivácia pre vás, tak zantrenujete do budúceho roku a prekonáte ho, tak dostanete prize money za túto aktivitu v hodnote 50 eur. Thank you.
Úsme pre fotografov a veľký potles. Tak teda prajem na zdravie. Od spoločnosti. Máme vyžrebovaného ďalší. Je tu nejaká Júka? Viete, prečo som sa pýtala na tieto mená? Nepočujem vás. Viete, prečo som sa pýtala na tieto mená? No tak prečo? Mená! Júka, po druhý krás to odpál. Thank you.
mám taký pocit. Tam boli len také a ty? Dobrý deň! Máta, bundu. Tak to je druhý pokus, lebo prvý mi porovnú. Rôzne rýchlo je to otvore. Som taká cvičná, tam dcéra vyrývala. Jak to sa stalo mojemu starkému? Čakal, trebujem sa. Áno, no nech si vypadá sa stavola, čo vedečko. Ako to? Nech sa páči. Nech sa páči, vykerajte. Ahoj! Ahoj, Sain. Asi tu to príde na darček. Ježiš, darček. Darček. Dobre nakupuješ. A tie 3 minúty určite to príde. Čo majú to? Čo je, čo na začiatok? Toto si ty máš, Gruča. To je moje. To je nákval. Čo? Točíš to? Už to je, nie? V pohode. Hej. Dá sa to dobrať. Ale dobre. Spokojní sme. Spokojní ste. Čiže proste raj si akože určitý druh horniny, na ktorú si vieš nastaviť. Keď to je pre no? Nejakého hradu, ale toto je tiež bola použitá na hrade. Hej, vieš, že to bolo na barbe? To je to. Čiek sa. Skúsim do toho to urobiť. A na dnešný koncert si pripravili súbor skladieb, napríklad Zajata, Perkrúcen, Slovenské mamky, Bezo Záhoria a takisto aj zbor Židov od Verdiho v úprave Pavla Šianského, na to sa veľmi teším.
vyvýšení, ja kreslím tebe. No ja som včera, že... Perfektne, no, krásne. No. No, ukáže to budeš pekne. Kde ja dám? Vieš co, neviem. No isto to budeme ešte robiť niekedy. Co? Osób również tych, które dbają o to, aby te zasady... Na razie. No, sprawa. I tam kawa, co? No a pán Vlado, poviete nám vy váš tajný recept na bobliny? No dobre, tak kde sa najlepšie robia bobliny? Najlepšie sa robia bobliny vo vani. Hlavne nerobte bubliny vonku, lebo vonku fúka vietor, takže najlepšie vnútri, dobré interiéry. Takže myslím, že už nás je tu 120, tak by sme mohli začať. Troška vás poprosím, aby sme išli 300 metrov do zadku. Ale počkaj, za tebou Jožko nevidí. Počkaj, poď tak toto, aby Jožko, alebo tak, dobre. Aby Jožko videl, dobre. No, ako sa to zdraví na privítanie? Aha. Dobrý deň, to už som počul. Ja sa teda opravím. Dovidenia. Dovidenia. Viete čo, budeme sa radšej zdraviť inakšie. Napríklad ahoj. A teraz vy. Ahoj. Výborne. A teraz vy všetci. Ako tu sedíte, stojíte, skáčete, krochate, prdíte. Počítam do tri a všetci zakričia svoje meno. Poznajú všetci svoje meno? Dobre, budem počúvať. Raz, dva, tri. Krásne. Kde ste si ten takou všetkým menulý papagáš? Náradne, tam sa veľmi čo? Dobre, pozeraj na tých jakov. Nedíví sa, ale sme si vedeli, či bude si sa tak prvý tak na dáme. Pozri, ako krásne si sedí, čo si sa aj ten parolke. Parol, parol, to som sa ako. A teraz? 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 Aby robiť takú bublinu, ktorú sme dnes ešte nevideli. Ak sa podarí, ak nebude silno fúkať vietor. Videli sme už takú bublinu? Čo to? Ja ryba, máte pravdu, však má aj krídla, pozrite ako letí, ako vták. No? Dneska, dáme mu nie... Rozpráva, dajte pánemkovi, no, zakývajte, dáme ho do vody, aby sa neutopil. Dobre, poď Jožo, ideme. Ty čo robíš? Pozri, čo robíš. Otvor tie ústa. Otvor.
vlastne do hody a môžeme zatlískať, komu sa páčilo. Vyberiem si jedného diviaka, ktorý by mi pomohol. Ak to iba jednu máš, nie, však takto, Jožo, tak držíš? Jakú máš suchú tú ruku, tak? Vidíš, takto Majko nič nerob. Nechaj otvorenú ruku. Pozrite, Majko je bublinár, zatlíska. Majko, ale ty nemáš nič robiť, som povedal. Ty si hyperatraktívny. Vydrž takto, nič rob. Decka, zatlískajme Majkovi. Tak je bublinár. Decka, myslíte si, že Majko by mi mohol túto bublinku postrážiť? Aj keď je hyperatraktívny? No som zvedavý. Držím mu palce a dúfam, že mi ju postráži a na konci mi ju donese nás. Majo! Vypluj to mu. Ja nezjedol? Som sa zľakol, že zjedol. Nevadí, Jožo, vystrž ruku, nech ti utrem, tá? Kde máš ruku? Majo, však schovávaš tú ruku, však máš mokrú. Tá. Už keď si tu, Majko, otoca, utrieme ti aj zadok, dobre. Zatiskajme Majkovi, odchod na záchod, medzi frajerky, chod tam, dobre?